Vedeli ste, že v starej Číne trénovali svojich vojakov tak, aby mali hlavne silné kolena, pretože museli byť veľmi dobrí v tvrdých bojoch a na to potrebovali mať takéto kolena v dobrom poriadku. A aplikovali jedno z cvičení, ktoré je vlastne chôdza dozadu. Prečo? Pretože chôdza dozadu posilňuje úplne iné úpony, ako keby ste išli dopredu. Takže vyskúšajte si to. Ja som tento cvik dávala už niekoľkokrát a budem ho opakovať dovtedy, kým každý z vás, ktorý chce mať dobré a pevné a zdravé kolená, nebude vedieť tento cvik a nebude ho aplikovať každý deň. Ja to mám teraz ľahšie, lebo som na pláži a vidím, alebo teda viem, že vzadu nič nemám. Vy, keď ste doma niekde v záhrade alebo v byte, musíte dávať pozor. Prípadne poproste svojho partnera alebo partnerku, aby išiel s vami a pomáha vám. Najlepšie je to robiť aspoň 3-krát do týždňa po 10 minút a zaručujem vám, že sa budete cítiť oveľa lepšie. Budete mať oveľa pevnejšie kolená. No a napíšte mi, že ako sa vám moje cviky páčia a pokiaľ chcete byť v lepšej kondícii a chcete podporiť svoje zdravie, začnite ma sledovať na tejto stránke, pretože každý deň dávam jedno cvičenie. A jediné, čo chcem, môjim účelom je, aby sme ostali, čo? Zdraví. Lúčim sa s vami, majte sa krásne.